volala, to bola noc, ktorá mi navždy menila život. Ahojte, volám sa Katarína, mám 39 rokov a nikdy by som nepovedala, že jedno svadobné pozvanie ma zavedie do sveta vášne, o ktorom som už dávno prestala snívať. Bola som pozvaná ako družička na svadbu mojej kamarátky z detstva v malebnej dedinke Čičmany. Všetko bolo pripravené na jednotku, krásne prostredie, dokonale naplánovaný deň a pokojná atmosféra, až kým som nestretla brata ženícha. Volal sa Marek, mal 22 rokov, úsmev, ktorý vyzýval k nezbednostiam, a telo, ako by ho formovala samotná príroda. Jeho pohľad bol niečo medzi výzvou a tajomnou sľubnou melódiou, ktorá ma nútila tancovať vlastný rytmus. Keď sa ku mne priblížil, moje telo reagovalo skôr, než moja myseľ stihla povedať áno. Pamätám si, ako som na skúške šiat pocítila jeho nečakaný príchod, ako obdivoval môj vzhľad a povedal, keby som bol ženích, vzal by som si teba. Jeho slová ma zanechali bez slov, len s úsmevom na perách a búšiacim srdcom, ktoré túžilo po niečom viac. Celý deň svadby som cítila jeho pohľady, ktoré ma presviečali o niečom zakázanom, no zároveň tak neodolateľnom. Keď sa začala oslava, Marek ma pozval na tanec a jeho dotyky často sklzli po mojich chrbte, ako by ma pomaly odhaľoval. Boli sme spolu v záhrade, ďaleko od zvedavých očí, a jeho dotyky vyvolávali zimomriavky, ktoré nepochádzali z chladného večerného vzduchu. Hovoril, že obdivuje ženy, ktoré vedia, čo chcú, a ja som cítila, že táto noc bude plná nečakaných zážitkov. Keď sme sa vrátili do penziónu, Marek so skrotenou kravatou a vážnym pohľadom povedal, že potrebuje so mnou hovoriť, no jeho hlas neznel ako rozhovor, ale ako tajná výzva. Keď sa jeho ruka dotkla mojej pása a jeho pery sa prisunuli k môjmu krku, vedela som, že sa začína niečo, čo nezostane len na tanečnom parkete. Tá noc bola horúca, plná dotykov, ktoré ma učili novému jazyku tela, a ja som sa nechala viesť jeho skúsenými rukami, ktoré vedeli presne, kam siahnuť, kedy sa zastaviť a kedy ma nechať túžiť po viac. Marek mi ukázal, že vek je len číslo a vášeň nemá hranice. Keď sa ráno rozlúčil s úsmevom, ktorý vedel, že zanechal stopu, vedela som, že táto svadba nebude nikdy zabudnutá. Marek, brat ženícha, ma naučil znova cítiť túžbu a spoznať, že život môže byť plný prekvapení v každom veku. Svadobný deň sa blížil a ja som cítila zvláštnu nervozitu, ktorá sa nedala vysvetliť len obyčajným očakávaním. Bola som pripravená byť družičkou mojej najlepšej kamarátky Zuzany, ktorá sa vydávala za svojho dlho očakávaného snúbenca Martina. Všetko bolo naplánované do najmenších detailov, od výzdoby v starej drevenici pri rieke Orava, cez výber hudby až po menu, ktoré malo potešiť každého hostia. Bola som nadšená, že môžem byť súčasťou tohto výnimočného dňa, no zároveň som sa cítila trochu nesvoja. Počas príprav som si uvedomila, že ma čaká stretnutie, ktoré zmení celý priebeh svadby. Brat ženícha, Marek, mladý muž plný života a šarmu, sa mal objaviť na svadobnej oslave. Vždy som ho poznala len z diaľky, ako toho tichého a trochu tajomného brata, ktorý sa zriedka zapájal do rodinných osláv. Avšak tentoraz sa zdalo, že jeho prítomnosť bude mať úplne iný rozmer. Pamätám si, ako som si večer pred svadbou skúšala šaty v Zuzaninej izbe. Bolo to jednoduché, elegantné šaty smaragdovej farby, ktoré mi skvele sedeli a zvýrazňovali ženské krivky. Cítila som sa v nich krásna, no nie príliš nápadná. Práve vtedy Marek vošiel do izby úplne nečakane. Jeho pohľad bol priam hypnotizujúci, tmavé oči plné ohňa, úsmev, ktorý naznačoval, že má nejaké tajomstvo. Katarína, vyzeráš dnes večer nádherne, povedal a jeho hlas znel hlboko a zvodne. Zahambila som sa a len som sa usmiela. Nečakala som, že práve on si všimne niečo také jednoduché ako môj vzhľad. Marek pokračoval v rozhovore o svadobnej oslave, o hudbe, ktorú mal rád, a o cestách, ktoré plánoval. Jeho prítomnosť ma upokojovala, no zároveň ma desila niečo, čo som nedokázala pomenovať. Najviac ma však zaskočil jeho pohľad, keď sa ku mne opäť obrátil. Nebol to len obyčajný pozdrav alebo zdvorilý kompliment.
Jeho oči hovorili niečo viac, ako by chcel povedať, že táto noc nebude obyčajná a že medzi nami sa môže stať niečo, čo sa nikdy predtým nestalo. Cítila som, ako mi srdce bije rýchlejšie, a uvedomila som si, že toto stretnutie je začiatkom niečoho nového a nečakaného. Svadobný deň bol plný očakávania a napätia, ktoré ma sprevádzalo od rána až do večera. Každý pohľad, každý dotyk, každé slovo Mareka vo mne vyvolávalo zvláštny pocit, ktorý som sa snažila potlačiť, ale ktorý ma stále viac pohlcoval. Táto svadba už nebola len o láske medzi Zuzanou a Martinom, ale aj o niečom, čo sa rodilo medzi mnou a Marekom, niečo, čo sa dalo cítiť vo vzduchu a čo sa nedalo ignorovať. S blížiacim sa večerom a príchodom hostí som cítila, ako napätie medzi mnou a Marekom rastie. Všetko sa začalo ešte počas skúšky šiat, keď sa Marek objavil úplne nečakane v Zuzaninej izbe. Jeho prítomnosť ma prekvapila, no ešte viac ma zaskočil ten spôsob, akým ma pozoroval, nebolo v tom nič z bežnej zdvorilosti. Jeho oči ma sledovali s takým zaujatím, že som sa cítila, ako by ma chcel odhaliť až na dno. Počas príprav na samotnú svadbu som sa snažila sústrediť na svoju úlohu družičky, pomáhať Zuzane s poslednými detailmi a udržať si odstup od Mareka. Ale nešlo to. Každý jeho pohľad ma nútil cítiť sa zvláštne, ako keby som bola stredobodom jeho sveta, aj keď okolo nás bolo množstvo ľudí. Bolo to zvláštne a zároveň vzrušujúce. Pamätám si, ako sme sa stretli na skúške svadobnej hostiny v miestnej kultúrnej sále v Trstenej. Marek prišiel s úsmevom, ktorý mal v sebe náznak hry a tajomstva. Katarína, vieš, že si dnes večer najkrajšia družička, povedal a jemne mi zatváral servítku, ktorá mi spadla na stôl. Jeho dotyk bol nevinne nežný, no rozochvel ma viac, než som chcela pripustiť. Počas večere sa Marek posadil vedľa mňa. Rozprávali sme sa o hudbe, ktorú obaja milujeme, o miestach na Liptove, kam by sme sa chceli vydať, a o knihách, ktoré nás zaujali. Ale jeho pohľady sa neustále vracali k mojej tvári, ako by ma chcel vidieť z každej strany, a ja som cítila, že každý jeho pohľad je zároveň dotykom, ktorý ma pomaly rozpútava. Keď sa jeho ruka prišla dotknúť môjho zápestia, aby mi podal obrúsok, prešla mnou vlna zimomriavok. Nebolo to chladom, ktorý prenikal z otvorených okien, ale niečím oveľa hlbším a intenzívnejším. Vtedy som pochopila, že Marek nie je len obyčajný brat ženícha, ktorý prišiel podporiť svojho brata. Jeho pohľady a dotyky mali v sebe niečo viac, túžbu, ktorá ma začala pohlcovať. Napriek všetkému som sa snažila zostať pokojná a nezabúdať na povinnosti družičky. No keď Marek počas večera prišiel za mnou so slovami, ktoré ma prekvapili, keby som bol ženích, vzal by som si teba, pocítila som, že sa všetko mení. Jeho pohľad bol vážny, plný obdivu a niečoho nevyspytateľného, čo som nevedela úplne pochopiť. V tej chvíli som si uvedomila, že táto svadba nebude len obyčajným dňom lásky medzi Zuzanou a Martinom. Bolo tu niečo medzi mnou a Marekom, čo sa ťahalo pod povrchom, niečo, čo sa postupne rozvíjalo a čo by mohlo zmeniť nielen túto noc, ale aj môj život navždy. Svadobný deň konečne nastal a ja som cítila, ako sa mi srdce rozbúchalo ešte silnejšie než kedykoľvek predtým. Obliekla som si svoje smaragdové šaty, ktoré som si vybrala už pred týždňom, a doplnila ich jemnými zlatými náušnicami, ktoré mi darovala moja babka. Vlasy som mala voľne rozpustené, len jemne zvlnené, aby počiarkli moju ženskosť, a na nohách som si obula pohodlné, no elegantné lodičky farby staroružovej. V zrkadle som videla ženu, ktorá vyzerala pokojne, no vnútri sa v nej odohrávala búrka. Celý deň prebiehal podľa plánu od obradnej miestnosti v malebnom kostolíku v centre Trstenej až po hostinu v miestnej kultúrnej sále, kde bolo všetko zdobené bielými a zelenými kvetmi, ktoré krásne ladili s prírodou okolo. Všetci boli šťastní, usmievali sa a oslavovali lásku Zuzany a Martina. No mňa počas celého dňa sprevádzal jeden neodolateľný pocit: Marek. Keď sa Marek prvýkrát objavil na svadbe v dokonale padnúcom tmavomodrom obleku, ktorý zvýrazňoval jeho štíhlu postavu, môj dých sa na chvíľu zastavil. Jeho oči sa stretli s tými mojimi a v tom pohľade bolo všetko túžba,
obdiv, ale aj niečo nevyjadrené, čo ma nútilo čakať na ďalší krok. Prišiel ku mne s tým svojím nezbedným úsmevom a povedal: Katarína, dnes vyzeráš ako z rozprávky. Neviem, ako to ženích dokáže prekonať. Jeho slová ma rozosmiali a zároveň vyvolali v mojom tele zvláštny pocit tepla, ktorý sa šíril od brucha až po končeky prstov. Počas obradu som cítila, ako jeho pohľad na mňa nikdy nezmizol, ako by sledoval každý môj pohyb, každý nádych. Bola som ako pod jeho kúzlom, no snažila som sa nevnímať to príliš intenzívne, predsa som tu bola pre Zuzanu, nie pre nejaké tajné hry. Počas hostiny sa Marek posadil vedľa mňa a rozhovor sa rozprúdil. Hovorili sme o hudbe, ktorú mali na svadbe zahrať kapely z Oravy, o miestach, ktoré sme navštívili počas leta, a o plánoch na budúcnosť. Ale v každej jeho vete som cítila niečo viac, nepatrné dotyky jeho pohľadu, ktoré ma nenechávali na pokoji. Keď sa jeho ruka nečakane dotkla môjho predlaktia, prešla mnou vlna vzrušenia, ktorá ma prinútila potriasť sa. Bolo to ako tichý tanec medzi nami, plný nevyslovených slov a pocitov, ktoré sa stále viac prehlbovali. Marek sa usmieval, jeho oči žiarili a ja som vedela, že niečo sa deje, niečo, čo môže zmeniť všetko, čo som doteraz poznala. Bola to noc, ktorá sa ešte len začínala a ja som vedela, že to nebude obyčajná svadba. Bola som pripravená na to, čo príde a zároveň plná očakávania a strachu z neznáma. Keď sa svadobná hostina rozbehla naplno a hudba začala naplňať sál, Marek ma nečakane pozval na tanec. Jeho hlas bol hlboký a tichý, keď povedal: Poď, Katarína, poďme si zatancovať. Zdvihla som oči a uvidela ten známy iskriaci pohľad, ktorý som už poznala, bol plný výzvy, ale aj nehy. Na tanečnom parkete sa jeho ruky opatrne objali okolo môjho pása, no pritom držali istý rešpekt, ktorý ma zároveň priťahoval aj znepokojoval. Každý jeho pohyb bol presný, ako keby vedel, ako ma viesť bez toho, aby som stratila kontrolu nad sama sebou. Hudba sa menila, rytmus zrýchľoval a my sme sa pohybovali v dokonalej harmónii, ako keby sme tancovali vlastnú tajnú pieseň. Jeho pohľady na mňa boli stále viac intenzívne, ako by ma chcel odhaliť nielen pohľadom, ale aj dotykom. Keď jeho ruka pomaly sklzla po mojich chrbte, pocítila som, ako mi prebehli zimomriavky. Bolo to niečo, čo som už dávno nezažila, spojenie, ktoré sa nedalo vysvetliť slovami, len cítiť celým telom. Po chvíli nás hudba zaviedla až do záhrady za kultúrnym domom, kde bolo ticho a len slabé svetlo z lampášov osvetľovalo okolie. Tam sme sa vzdialili od zvedavých pohľadov a Marek ma pritlačil k múru s jemnosťou, ktorá mi naháňala zimomriavky po celom tele. Povedal mi, že obdivuje ženy, ktoré vedia, čo chcú, a že môj pokoj a sebavedomie ho fascinujú. Jeho dotyk na mojom páse sa stal pevnejším, ale stále nežným, a keď prešiel rukou do mojich vlasov, ako by ich uhladzoval, cítila som, ako sa vo mne prebúdza niečo, čo som si myslela, že už stratilo silu. Marek ma sledoval s výrazom plným túžby, no zároveň rešpektu, ako by vedel, že každý krok, ktorý urobíme, bude mať váhu. V tej chvíli som si uvedomila, že medzi nami sa začína rozvíjať niečo oveľa hlbšie než len obyčajná príťažlivosť. Bola to hra, ktorá nás oboch lákala a zároveň nás vyzývala, aby sme sa ponorili do neznáma. A ja som vedela, že tú noc už nič nezastaví, že sa pripravujem na niečo, čo zmení nielen tento večer, ale aj celý môj život. Keď som sa vrátila zo záhrady späť do miestnosti, srdce mi bylo ako splašené a myseľ sa mi vznášala niekde ďaleko, ďaleko od všetkých tých svadobných povinností a očakávaní. Marek ma sledoval z diaľky, jeho oči neprestávali hľadať tie moje, ako by ma chcel nájsť v dave, aj keď som vedela, že som tam len ja sama pre neho. Ten pocit ma zároveň desil i lákal. Ako je možné, že som sa tak ľahko nechala uniesť týmto mladým mužom, ktorý bol bratom ženícha, môjho priateľa? V duchu som sa pýtala sama seba, ako to všetko mohlo dopadnúť inak, keby som sa rozhodla odísť, keby som sa ubránila tým iskriacim pohľadom, ktoré ma obklopovali ako neviditeľné pavučiny. Ale nie, niečo vo mne túžilo potom, aby som sa nechala viesť, aby som zažila tú vášeň, ktorú som už roky nemala. Marek bol ako tajomný vietor, ktorý ma rozhadzoval,
ale zároveň aj ochraňoval. Spomínala som si na každý jeho dotyk, ako jeho ruka hladila môj chrbát, ako jeho pohľad prenikal hlboko do mojej duše a vyvolával túžbu, ktorú som si už myslela, že stratila. Bol to zvláštny pocit, ktorý ma zároveň desil a vzrušoval, ako keby som sa ocitla na hrane niečoho nepoznaného a nebezpečného, no zároveň neodolateľne lákavého. Premýšľala som, čo by sa stalo, keby som mu dala šancu, keby som sa vzdala všetkých zábran a nechala sa uniesť tým, čo medzi nami vznikalo. Možno by to bola len krátka chvíľa, ktorá by sa stratila v pamäti, alebo naopak začiatok niečoho, čo by zmenilo celý môj život. Bolo to ako hra na tenkom ľade, každý krok mohol znamenať pád, ale zároveň aj vzrušujúci pocit slobody. Marek a ja sme stáli na prahu niečoho veľkého, niečoho, čo sa nedalo ignorovať. A ja som vedela, že tá noc ešte neskončila, práve naopak, práve teraz sa začínala jej najvášnivejšia kapitola. V noci, keď sa väčšina hostí už pomaly rozchádzala a svadobná sláva upadala, som sa rozhodla na chvíľu odísť do izby v penzióne, kde som bola ubytovaná. Potrebovala som si vydýchnuť, uvoľniť napätie, ktoré vo mne celý večer rástlo. Zložila som si lodičky, oprela sa o okno a pozorovala tichú krajinu Oravy, ktorá sa ponárala do tmavej noci. V tom momente som ani netušila, že Marek ma bude hľadať a nájde. Nečakane sa vo dverách objavil práve on, s rozviazanou kravatou a rozopnutým golierom košele, ktorá odhaľovala časť jeho svalnatej krčnej línie. Jeho tmavé vlasy boli trochu rozcuchané, oči žiarili vášnivým, no zároveň vážnym pohľadom, ktorý ma prinútil zadržať dých. Katarína, zašepkal ticho, ale s takou intenzitou, že som vedela, že nejde len o obyčajný rozhovor. Potrebujem s tebou hovoriť. Vstúpil dovnútra opatrne, ako by rešpektoval môj osobný priestor, no zároveň bolo jasné, že jeho prítomnosť v tej izbe znamená viac než bežnú návštevu. Jeho pohľad sa uprel na moje telo v šatách, ktoré som si stále ešte neodložila, a povedal, dnes večer si bola neodolateľná. Neviem, ako to Marek zvládne, keď ťa uvidí takúto, jeho hlas bol hlboký, s nádychom tajomstva a nevyspytateľnosti. Cítila som, že sa medzi nami vytvára neviditeľné napätie, ktoré sa dá krájať nožom. Keď sa jeho ruka dotkla môjho pása, jeho dotyk bol pevný, no jemný zároveň, a ja som cítila, ako mi po chrbte prešlo príjemné zimomiavky. Jeho priblíženie bolo pomalé, ako by si bol istý každým krokom, ktorý robí. Keď mi príjemne pristáli na krku, bola som si istá, že čítal každý môj pohyb, každý nádych, ako by môjmu telu rozumel lepšie než ja sama. V hlave mi vírili myšlienky, ktoré som sa snažila potlačiť, čo ak je to chyba. Čo ak to všetko skončí zle. Ale zároveň som vedela, že už nemôžem ustúpiť. Marek ma vedel čítať ako knihu a ja som sa nechala viesť tým, čo som už roky necítila, túžbou, ktorá ma pohltila celú. Tá noc sa menila na niečo, čo som si nikdy nepredstavovala, že zažijem, a ja som bola pripravená odhaliť všetky jej tajomstvá. Len som nevedela, kam nás to všetko zavedie. Keď sa Marek pomaly otiahol od môjho krku, zostali sme stáť blízko seba, dýchali sme rýchlo a neisto, ako by sme obaja vedeli, že sme prekročili nejakú hranicu, z ktorej už niet cesty späť. Jeho oči sa do mojich zahlbili s takým intenzívnym záujmom, až som mala pocit, že ma vidí úplne celú, nielen telo, ale aj dušu, s jej všetkými tajomstvami a túžbami, ktoré som si doteraz nechávala pre seba. Pomaličky ma otočil tvárou k sebe a ruky mu začali klzať po mojich chrbte, ako by ma chcel uistiť, že tu nie je na chvíľu, ale že chce zostať a objaviť ma do hĺbky. Jeho dotyky boli ako vlny tepla, ktoré ma postupne obmývali a nechávali za sebou stopu vzrušenia a očakávania. Všetky zábrany, ktoré som si roky budovala, začali pomaly miznúť pod jeho dotykmi. Nikdy som nevidel niekoho takú, ako si ty, zašepkal mi do ucha a jeho hlas bol plný úprimnosti a vášne zároveň. Vieš, že medzi nami je niečo, čo nemôžeme ignorovať, cítila som, ako jeho dých jemne hladí moju pokožku a vedela som, že to, čo sa začalo ako hra, sa teraz mení na niečo oveľa vážnejšie.
Pomaly ma stisol v náručí, pritlačil k posteli a pohľadil mi tvár, ako by sa chcel uistiť, že som skutočná, že toto všetko nie je len sen. Jeho dotyky sa stávali odvážnejšími, no stále plnými rešpektu a jemnosti, ktoré som očakávala, ale aj túžila po nich. Vtedy som si uvedomila, že Marek nie je len mladý muž, ktorý ma zajme svojím šarmom, ale niekto, kto dokáže prebudiť vo mne ženu, ktorú som už začínala zabúdať. Keď naše pohľady opäť spojili, vedela som, že táto noc bude nezabudnutelná, plná vášne, objavovania a odhalenia všetkého, čo sme si doteraz nechávali skryté. Marek ma nepustil, naopak, ukázal mi, že vášeň nemá vek, že túžba môže byť novým začiatkom a že niekedy stačí len jeden dotyk, aby sa zmenil celý svet. A tak sme sa nechali unášať tým, čo nás spájalo, nevediac, kam nás táto cesta zavedie, no zároveň túžiac po každom okamihu, ktorý nám bol daný. Bola to noc, ktorá prekročila všetky hranice a otvorila dvere do nového sveta, kde bolo miesto len pre nás dvoch. Celá izba sa akoby rozochvela pod tlakom emócií, ktoré medzi nami vrcholili. Marekove ruky ma objímali s vášnivosťou, ktorá ma zároveň upokojovala aj rozrušovala. Každý jeho dotyk bol ako elektrický náboj, ktorý sa šíril mojím telom, prebúdzal všetky zmysly a vyvolával vlnu túžby, o ktorej som si myslela, že už dávno vyhasla. Bola som v pasci medzi realitou a snom, kde čas prestal existovať a ostala len naša spoločná prítomnosť. Jeho pery sa klzali po mojom krku, ramenách, ako keby ma chcel spoznať cez každý centimeter mojej pokožky. Cítila som, ako jeho dých zrýchľuje, rovnako ako moje srdce, ktoré bilo v rýchlom tempe, ako by chcelo vybuchnúť. Marek bol presne tým mužom, ktorý dokáže premeniť obyčajný moment na večnosť, a ja som vedela, že som sa ocitla v jeho moci dobrovoľne a s radosťou. V tej chvíli sa všetko v mojom živote, čo som považovala za isté, začalo rozplývať. Vek, povinnosti, starosti sa stratili v tieni vášne, ktorá nás pohltila. Marek mi ukázal, že túžba a láska nemajú hranice a že každý dotyk, každý pohľad môže mať silu zmeniť život. Naše telá sa spojili v neodolateľnom tanci, kde každý pohyb bol výzvou a zároveň sľubom. Cítila som, ako sa v ňom prebúdza niečo hlboké, niečo, čo ma prenikalo až do jadra. Jeho vášeň bola ako ohnivý prúd, ktorý ma zahrňal a nechával ma bez slov, len so zvukmi, ktoré vychádzali z hĺbky mojej duše. V tej chvíli som vedela, že táto noc nebude obyčajná spomienka, ale záznam do mojej pamäti, ktorý ma bude sprevádzať ešte dlho. Marek a ja sme vytvorili niečo jedinečné, niečo, čo sa nedá opísať slovami, len cítiť a prežiť. A práve toto spojenie nás oboch zmenilo navždy. Tá vášeň, ktorú sme spolu zažili, bola ako búrka, ktorá pretrhla všetky zábrany a priniesla slobodu. A ja som vedela, že od tej chvíle už nič nebude také isté, že Marek sa stal súčasťou môjho príbehu navždy, príbehu, ktorý ešte len začína. Keď sa prvé svetlo ranného slnka začalo jemne predierať cez záclony izby, ležala som vedľa Mareka a cítila som, ako sa vo mne miešajú pocity vášne, úľavy, ale aj neistoty. Jeho prítomnosť bola stále intenzívna, no zároveň bola tichá a upokojujúca. V tej chvíli som si uvedomila, že táto noc plná nečakaných zvratov a tajomných dotykov je len začiatkom niečoho, čo presahuje hranice obyčajnej svadby. Marek ma pozrel do očí, jeho úsmev bol jemný, no v jeho pohľade som čítala tajomstvo, ktoré ešte nebolo odhalené. Nikdy som nečakal, že táto noc nás takto spojí, zašepkal a jeho hlas znel ako sľub, ktorý si ešte musíme splniť. V tom momente som vedela, že medzi nami nie je len vášeň, ale aj niečo hlbšie, čo čaká na svoje odhalenie. No zároveň som cítila, ako ma premáha otázka, ktorá mi vírila hlavou už od začiatku, čo bude ďalej. Ako sa vysporiadame s tým, čo sa stalo, keď sa vrátime do reality, do sveta plného očakávaní, pravidiel a povinností. Marek bol brat ženícha, ja družička, a hoci sme si dovolili prekročiť hranice, svet vonku zostával neúprosný. Vstala som z postele, obliekla si šaty a pozrela sa do zrkadla. Videla som tam ženu, ktorá prežila noc plnú túžby a objavenia, ale aj ženu, ktorá stojí na prahu nového príbehu,
plného otázok a možných odpovedí. Marek sa pomaly obliekal, pripravený čeliť tomu, čo príde, ale aj pripravený bojovať za to, čo cítil. Keď som otvorila dvere izby a vydala sa späť do svadobného domu, vedela som, že nič už nebude také ako predtým. Naše tajomstvo zostalo medzi stenami tej malej izby, no v mojom srdci horí plameň, ktorý neuhasne. Čo sa stane, keď sa všetci dozvedia pravdu? Ako sa zmenia naše životy, keď sa svet dozvie o tom, čo sa stalo za zatvorenými dverami? Toto je príbeh, ktorý ešte nie je ukončený. Príbeh, ktorý čaká na svoje pokračovanie, na ďalšie kapitoly plné vášne, rozhodnutí a nečakaných zvratov. A ja som pripravená postaviť sa všetkému, čo príde, pretože viem, že niekedy najväčšie dobrodružstvá začínajú tam, kde sa zdá, že všetko končí. A ty? Čo by si urobil na mojom mieste? Čo by si spravil, keby si stál na prahu nevysloveného tajomstva, ktoré môže zmeniť celý tvoj život? Nechaj mi svoj názor v komentároch, pretože toto ešte nie je koniec. Toto je len začiatok.